Karin, aký máš ty štýl, alebo aký máš štýl obliekania? Preferuješ country alebo skôr inú modu? Nepreferujem moc country a v podstate nie som nejak tak jednoznačne naladená na nejaký štýl módy. Viac sa ti páčia autá do štýlu country ako SUVčka, alebo práve naopak športiaky a kabriolety? Mne sa páčia veľké autá a rýchle autá, ale hlavne praktické, aby mal veľa odkladacieho priestoru, vrátane teda kufra veľkého. Aký máš vzťah ku country? Country ako hudba sa počúva iba v Amerike a v Čechách. A country ako countryman? Ako countryman, ako autičko, urobili ho krásne. Takže vy ako krstný otec, aký máte vzťah ku country? No, každá dobrá muzika je dobrá. Aj v country muzike je zopár skvelých muzikantov, Johnny Cash napríklad, alebo kopec ďalších. Čo hovoríte na tohto nového tátoša? Mali ste ho šancu vyskúšať? Nie, ja som ho iba videl a celkom sa mi páči. And so what do you think about the car like a user, not like a manager? As a user, I think it's a great car because now you can use the Mini everywhere, urban or countryside. That means that it's like 444. What does it mean? Oh, it means 4 wheels, 4 doors, 4-wheel drive and 4 seats. That's the 4x4. And for fun also, right? And also for fun, of course, yeah, so that's the fifth vibe. Čo si myslíte o tomto autičku? Veľmi pekné a veľmi krásne, takže aj rozmýšľam, či to nevymením. To auto je nádherné a ja oceňujem aj tie farebné kombinácie. Práve to ma nadchlo, že je taká možnosť, také spektrum a toľko variant urobiť si tú vlastnú farebnosť a ušiť si to na mieru. Ja som dokonca skúšal, ono má taký prívlastok, že mini, ale aj taký veľký človek ako ja sa do neho bez problémov zmestí. Vedela by si predstaviť nejaké takéto autičko aj u seba doma v garáži, alebo si skôr zástanca športových automobilov? Ja mám športový automobil, ale rozmýšľam, že by som sa chcela posunúť tak ako ten podvozok vyššie. Vedel by si predstaviť, že by si mal v garáži niečo takéto, ako je nový Countryman? Samozrejme, ty nie? Pozri sa na